Roma Spirit 2023. Kategória Spoločnosť a zamestnávateľ. Zdravé regióny, Bratislava. Organizácia sa venuje zdravotnej mediácii a zlepšovaniu zdravia obyvateľov segregovaných komunít. Je príkladom zamestnávania Rómov a ich následnej podpory pri dosahovaní kvalifikačných požiadaviek a zvyšovania zamestnanosti priamo v komunitách. Stáva sa, že štát si vie osvojiť veľmi dobré, overené programy, ktoré vznikli v 3. sektore a v podstate zachovať základné piliere, a to sú vlastne zamestnanci v teréne, ktorí tvoria viac ako 90% zamestnancov celej organizácie, čo je výnimočné. Som v tejto lokalite ako domáca a poznám týchto ľudí. Som spojka ako medzi lekárom a tými ľuďmi tu v komunite. Objednávam ich na vyšetrenie, volám im ohľadom výsledky, kontrolujeme aj dodržiavanie liečebného režimu. Táto práca je pre mňa veľkým šťastím, keďže môžem svoje teoretické poznatky využiť v praxi a pomôcť ľuďom. Od roku 2016 realizujeme projekt. Máme v teréne 285 asistentov podpory zdravia priamo v rómskych komunitách, 14 asistentov podpory zdravia v nemocniciach a riadi ich sieť koordinátorov, ktorých je 25. A od toho roku 2016 vidíme naozaj viditeľné výsledky, čo sa týka tých komunít, že tí ľudia rastú, tie komunity sa menia. Velikánsky efekt v podstate prináša aj to samotné zamestnávanie tých ľudí. Oni sú vzorom pre ostatných v komunite. Oni vďaka tomu, že majú pravidelný príjem a zamestnanie, fantasticky sa dokázali posunúť v živote, či už je to v rámci materiálnych podmienok ako bývanie, alebo v rámci vzdelanostnej úrovne, starostlivosti o rodinu, v podstate smerovania celej tej nejakej rodiny toho človeka, ktorý teda získal to zamestnanie a dokázal sa posunúť. Mám už zmluvu na neurčitú, tak už viem a nemusím sa bať, že prídem o tú prácu. Takže som aj veľmi rada, že tie peniažky sú stále každý mesiac. Častokrát sa stáva, že my zamestnávame ľudí, ktorí predtým nemali v podstate predchádzajúcu žiadnu pracovnú skúsenosť. Čiže toto ide o prvé zamestnanie vôbec v ich živote, ktoré dostanú šancu. A tá skúsenosť je taká, že naozaj sa tí ľudia chytia a väčšina z nich pokračuje dlhodobo na projekte. A vždy, keď sa nám niečo podarí v teréne, či to je asistent alebo koordinátor, alebo v spolupráci, že asistent a koordinátor, tak vo vnútri máte takýto pocit, že sa vám niečo podarilo, že ste pomohli niekomu, kto to naozaj potreboval, kto bol v núdzi, kto vlastne si nevedel dať rady a vy to posuniete len o kročík ďalej, tak to je pre vás taký zmysel, tak vás to nakopne dopredu, že áno, že má to zmysel táto práca vykonávať a že ten druhý deň môže byť ešte lepší a ešte krajší. Roma Spirit 2023. Kategória Spoločnosť a zamestnávateľ. Tauris, akciová spoločnosť, Rimavská Sobota. Spoločnosť známa spracovaním mäsa a mäsových výrobkov stavia na komplexnej podpore a rovnom prístupe k zamestnaniu, počas, ale aj mimo pracovného pomeru. Významnou je aj aktívna podpora komunitného života a rozsah realizovanej charitatívnej podpory. Ja som v spoločnosti Tauris od úplného počiatku presadzoval filozofiu, o ktorej som skalopevne presvedčený, že je správna. Nik nesmie byť vylúčený na okraj spoločnosti len preto, do akej rodiny a akého prostredia sa narodil. V Tauris Group pozitívna zmena DNA spočíva v novej firemnej kultúre, ktorá dáva príležitosť presadiť sa všetkým uchádzačom o zamestnanie. Musia len prejaviť úprimnú snahu prácou si zlepšiť život. Spustili sme tým proces, ktorý všetkým zamestnancom poskytuje osobnú skúsenosť. Koľko skrytých talentov, koľko poctivých pracovníkov, koľko potenciálnych manažérov ostalo neodhalených kvôli nedostatku vôle prekonať prirodzený strach z nepoznaného. Život rómskej komunity aj hlavne v tomto našom regióne je ovplyvnený spoločnosťou Tauris. Je to spoločnosť, ktorá dáva príležitosť pre týchto Rómov, bez ohľadu na to, že z akého prostredia pochádzajú. Naše manažérske stratégie sú založené na nulovej tolerancii voči akýmkoľvek prejavom neznášanlivosti. Začiatky neboli ľahké. Rozhodnutie otvoriť sa rôznorodosti
sa nedá zrealizovať zo dňa na deň. V našich pracovných kolektívoch je kariérny rast založený len na objektívnych a merateľných ukazovateľoch. Vďaka systematickým projektom, ako je duálne vzdelávanie a mentoring, sme dosiahli výrazný záujem rómskych komunít o prácu v našej spoločnosti. V našom prípade mentoring je to, že sme vlastne do celého projektu zaučania zapojili starších kolegov. Mentoring je aj oceňovaný finančne, tak sme docielili to, že pre starých kolegov to nie je nejaká záťaž, ale skôr aj motivácia. A vlastne správu dáva každý týždeň o tom, ako ten nový kolega sa zaučal, aký je jeho progres. A toto sa nám veľmi osvedčilo. V práci som získal mnoho cenných skúseností. A jednou z najdôležitejších je poznanie, že medzi nami žije mnoho skrytých pokladov a my ich objavíme len vtedy, ak im dáme šancu zažiariť. Roma Spirit 2023. Kategória Spoločnosť a zamestnávateľ. Marius Pedersen, pobočka Banská Bystrica. Vďaka vytváraniu rovných príležitostí s rešpektujúcim a priateľským prístupom pre všetkých zamestnancov vytvára spoločnosť príkladné inkluzívne pracovné prostredie a zvyšuje zamestnanosť v regióne. Keď robíme nejaký pohovor pracovný, tak si nevyberáme, že či je niekto biely, čierny alebo má nejaké iné vierovyznanie. Proste vyberáme si kolegu, ktorý nám sa hodí do toho pracovného kolektívu. Máme aj rómske, samostatne iba rómske posádky, máme posádky zmiešané, ale vždycky je to o tých ľudských vlastnostiach. Pre nás je každý rovnocenný, rovnoprávny a ide nám o to, aby sme spolu odviedli nejakú dobrú prácu, aby za nami boli vidieť dobré výsledky. Tak minimálne podmienka prvá je chuť pracovať. Samozrejme, veľkou výhodou je, keď ten človek zapadne do toho kolektívu. Predsa len minimálne 8 hodín sú v posádke 3 ľudia, ktorí sedia v jednom vozidle a tie ľudia si jednoducho musia tak ľudsky sadnúť. Je to ale ťažká práca, hej, to treba povedať. Robia ju, či prší, či sneží, či je vonku -20 alebo +40, stoja na tých stupačkách. Musia byť obutí, oblečení v dlhých nohaviciach tak, aby boli viditeľní. Ľudia v poslednej dobe viacej povedia tú negatívnu stránku, pochvália málo kedy. Ale práve o to viac si tú pochvalu občanov veľmi vážime a vždy teda tú posádku, ktorej tá pochvala bola určená, samozrejme nejakým spôsobom ohodnotíme. Stabilitu, ktorú vytvárame ako zamestnávateľ, určite vo veľkej miere to má vplyv aj na celé fungovanie ich rodín, pretože tým pravidelným príjmom môžu tie rodiny živiť. Máme kolegu, ktorý robí už 25 rokov v našej spoločnosti. Naozaj je to jeden z tých zamestnancov, ktorí tvoria túto našu prevádzku. Okolo 22 rokov som bol toho závozníka. A potom firma ako oslovila, že či by som nechcel postúpiť ako na šoféra. Tak my sa dohodli, tak mi fakticky ako pomohli aj s tými papierami, že mi to preplatili, zaplatili všetko, kurzy a také veci. No a stal som sa šoférom nakoniec. A je to super. V poslednej dobe robíme viac takých edukatívnych kvázi cvičení, alebo zúčastňujeme sa na takých akciách v školách a škôlkach a dávame do popredia vlastne tú našu techniku. A myslím si, že práve toto je tá cesta, aby sme zdvihli to povedomie o týchto občanoch. Tie deti vidia uja smetiara, ktorý im ukáže, ako tá technika funguje a neriešia, že či je biely, čierny alebo má nejaké iné vierovyznanie.